Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa pozrieme na plazmovú rezačku napojiteľnú na CNC. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Prednedávnom Pantermax rozšíril produktovú radu o kompresory. Videá nájdeš hore v karte. Dnes mám na stole novinku. Plazmovú rezačku určenú nielen pre ručné rezanie, ale aj pre rezanie na CNC. V cene 400 € nájdeš 6 metrov dlhý horák s pilotným oblúkom a nastaviteľný cez LED display priamo na rezačke. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál a dva konektory, jeden dvojpinový a štvorpinový. Náhradné príslušenstvo, elektróda a difúzor pre plazmový horák. 5 metrov dlhá pneumatická hadica. Na jednej strane je už predlisovaná rýchlospojka pre napojenie ku rezačke a na druhej strane nájdeme ukončenú hadicu so svorkou. Kliešte pre uzemnenie sú celkom pevné a plechové s pásikom pre lepšie uzemnenie. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o čistú meď o dĺžke 3 m s prierezom 12 mm. Šteker pre napojenie k rezačke je menší 1025. Šesť metrov dlhý horák pre plazmové rezanie. Máme tu konektor pre napojenie ku rezačke. Pogumovaný 6 metrov dlhý plazmový horák IPT40 s pilotným oblúkom nastaviteľným cez plazmovú rezačku. Je tu aj bezpečnostne ochránený spínač pre spustenie. Plazmová rezačka Pantermax CUT 50 LED je určená pre sieť 230 V do maximum 40 A pre rezanie rôznych materiálov, či už oceľ, nerez, hliník, pozink alebo kľudne aj meď. Pre rezanie je ale potrebné pripojiť ju ku stlačenému vzduchu, teda potrebuješ kompresor a konštantne dodávaný tlak. Túto rezačku výrobca uvádza aj na rezanie pomocou CNC, teda na automatizáciu. Dokáže nielen rezať, ale aj prerušovať rezanie a teda môže vyrezávať napríklad trojuholníky, štvorčeky, tvary, ktoré mu naprogramuješ pomocou softvéru na svojom CNC. To bohužiaľ ale nevyskúšame. Plazmová rezačka má z hornej strany madlo pre jednoduchší transport. Na stole má pomerne slušnú stabilitu. Zo spodu je osadená na dvoch gumových silen blokoch a z prednej strany na plastovom kryte. Z čelnej strany nájdeme LED display pre zobrazenie nastavenia pomocou kóderu s možnosťou potvrdenia, jeden mikrospínač a prieduch odvetrania. Konektor pre kliešte uzemnenia je plusový štvorpinový konektor pre ovládanie z CNC a konektor pre plazmový horák. Z bočnej strany nájdeme upozornenie pre správne nastavenie vstupného tlaku pomocou regulátoru. Je tu manometer pre zobrazenie nastavenia vstupného tlaku. Prieduch odvetrania a štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza pri nepretržitom používaní nastavenie 22 A a pri maximálnom nastavení 40 A, pracovný čas 30%. Znamená to, že by si mohol dokázať rezať kontinuálne 3 minúty. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, konektor pre ovládanie z CNC, regulátor pre stlačený vzduch už s predmontovaným trňom na rýchlospojku a ventilátor pre chladenie. Sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 4 m a prierez 3x2,5 mm. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť po zapnutí.
Hlučnosť plazmovej rezačky je veľmi priateľná, do 65 dB môžeš počúvať. Aktívne chladenie sa deaktivuje, ak sa rezačka nepoužíva a ovládacie prvky nabiehajú veľmi svižne. Ak rezačku vypneš, je tu dobeh pre dochladenie, ak je rezačka zaťažená, niekde okolo 8 sekúnd. Nastavenie plazmovej rezačky je mimoriadne jednoduché vďaka kóderu a LED displeju, ktorý zobrazuje minimálne nastavenie amperov na 20. Reaguje veľmi pekne po jednotkách, ale aj rýchlo, kde maximum je 40 amperov. Ak sa zatlačí kóder jedenkrát, je tu možnosť nastavenia dofuku od 5 až do 15 sekúnd po odrezaní materiálu. Opakovaným stlačením výber metódy pre rezanie alebo mriežkovanie, čo je výborná funkcia práve ak sa rezačka napojí na CNC. Mikrospínačom komfortné funkcie, dvojtakt alebo štvortakt pre horák a test stlačeného vzduchu. V základnom balení kvalitný 6 metrov dlhý horák pre ručné plazmové rezania IPT40 so štandardným eurokonektorom, čo je určite fajn. No a taktiež jeho zaťažovateľ je pomerne vysoký, pri 60% zaťažení až maximum 40 A. Skladá sa z bežne dostupných náhradných dielov, je tu aj klobík pre lepšiu manipuláciu a ochrana spínača proti náhodnému spusteniu. Je tu samozrejme pilotný obluh, plechové vedenie, aby elektróda od materiálu bola oddialená vždycky na zhruba 2 mm. Náhradné diely sú samozrejme bežne dostupné a celý servis horáku je mimoriadne jednoduchý. Je tu šálka so závitom a difúzormi na prietok stlačeného vzduchu. Komponent, ktorý sa opotrebováva najviac, je teda elektróda a šálka. No a elektróda je na závite. Takže nie je obojstranná, čo ale samozrejme nevadí. Je potrebné ju ale predtým poriadne dotiahnuť kľúčom. Pri plazmovom rezaní je potrebné rovnako chrániť si zrak. Preto je určite vhodná bežná zváracká kukla, napríklad táto Panther Max 1000. V balení samozrejme nájdeš užívateľský manuál a náhradné sklíčka. Dizajn a spracovanie zvárackej kukly je na slušnej úrovni. Kukla je menších rozmerov a plasty sú mäkšie, teda odolné a môžu vydržať aj pád. Máme tu kazetu s rozmerom 100x60 mm, jeden solárny panel a 4 senzory, pre čo najrýchlejšie zatmavenie. Je tu špecifikácia 4 jednotky, takže je vhodná aj pre zváranie metódou TIG. Z boku ovládací panel, kde je možnosť nastavenia shadeu, teda stupeň zatmavenia od DIN 9 až po DIN 13 a režim pre brúsenie, ktorý sa dá využiť aj na plazmové rezanie. Možnosť nastavenia hlavového krížu, ktorý je vo vnútri integrovaný a štvorramenný s gumovou opierkou a možnosťou dotiahnutia hlavového krížu na obvod hlavy. Z vnútornej strany vymeniteľná batéria, kazeta sa vyberá veľmi jednoduchým spôsobom aj pre výmenu sklíčka. Je tu možnosť nastavenia senzitivity a oneskorenia. Hlavový kríž je veľmi príjemný, mäkký z prednej strany na čele a aj vzadu na temene. Kukla do záklopu ide veľmi pekne. Pre použitie plazmovej rezačky je potrebné napojenie sa na vstlačený vzduch. Je potrebné mať 4 bary. Výrobca to samozrejme uvádza aj na štítku.
Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 6650 gramov. V tomto momente je plazmová rezačka pripravená na použitie. Ak sa pýtaš, pre koho je takáto mašina určená, myslím, že pre každého, kto rád robí so železom, pretože dokáže rezať rôzne materiály, či už oceľ, nerez, hliník, meď alebo aj pozink. Taktiež nie je problém prerezať nejaký starý kontajner alebo karosériu auta, pretože hrúbka pri oceli je až do 16 mm. Stačí ti na to sieť 230 V na 16 A istení a taktiež stlačený vzduch z kompresoru. Tu je určite ale dobré zamysleť sa nad tým, aký kompresor k rezačke kúpiť alebo teda vybrať. Ak potrebuješ robiť kratučké rezy do pol minúty, je v pohode aj 25 litrový vzdušník. Ja som si práve pre toto kúpil kompresor, rovnako od Panthermaxu, so 100 litrovým vzdušníkom. Recenziu nájdeš mimochodom hore v karte, aby som predĺžil svoju dĺžku rezu, pretože ak budem potrebovať robiť 2-metrový plech, môžem ho spraviť kontinuálne, teda na jeden krát prerezať kľudne aj 2-metrový rez o hrúbke 80 mm, pretože vzdušník a jeho tlak neklesne pod 4 bary v mojom prípade za 2-3 minútky. Vyrezávanie rôznych objektov v plazme ide výborne, či už začatie rezu z kraja, ale taktiež začatie zo stredu bez predvrtania. V plazme ide vynikajúce a materiál o hrúbke 2 mm prepálila ako blato.
Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru veľmi podarenú plazmu, ktorej horák je parádny, nepodrezáva. Nameral som jej 43 A pri špičke, kde som rezal materiál o hrúbke 10 mm a bol krásne kolmý. Taktiež musím pochváliť inovovanú funkciu, možnosť napojiť na CNC. Tu som ale bohužiaľ nemal možnosť vyskúšať a výrobca takýto stroj jednoducho neponúka. Kukla, ktorú som odskúšal na rezanie plazmou v režime brúsenia, absolútna paráda. Skúšal som s ňou ale mimo recenzie aj zvárať nejaké drobnosti, niečo tigom, niečo migmagu a nemám jej vôbec čo vytknúť. Za tých pár korún je to myslím, že celkom slušná a dizajnovo pekná kukla. Takže plazma ako celok určite fajn, trošku vyššia cena podľa môjho názoru a jediné, čo by som jej mohol vytknúť alebo upozorniť teba ako diváka je odkalovač. Vždy odkaluj pri vypnutej mašine, pretože je tu ventilátor, ak by tam bol nazbieraný nejaký ten kondens zo stlačeného vzduchu, čo sa samozrejme môže stať. Ak budeš mať pustenú mašinu, vypustíš kondens, ten kondens ti vyfrkne a mašina ho môže natiahnuť do stroja. Takže to je to jediné, čo by som vytkol, umiestnenie a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!